Láska moja, čo som ti to urobil? Prepáč mi, že som ťa tam poslal, nechcel som. Ja nemal som to robiť, myslel som, že sa tam o teba lepšie postarajú. Prosím, odpust mi to. Pán Slažanský? Chceli sme vám iba dať vedieť, že polícia začala trestné stíhanie voči neznámemu páchateľovi. Dobre. Chápeme, že ste momentálne rozrušení, ale myslím, že by sme mali prebrať ďalší postup. Aký postup? Spôsob interrupcie. Tým, že sú práva vašej ženy prenesené na vás, musím... Interrupcie? Vy to dieťa chcete zabiť? Vy snaď chcete, aby ho porodila? Ale ono za nič nemôže. Nemôže za to, čo sa stalo. Pán Slažanský, ale vaša žena bola znásilnená. Myslíte, že to neviem? Ale s Veronikou sme nemohli mať deti kvôli mne. Počkajte, ak tomu správne rozumiem, vy si to dieťa chcete nechať? A nič po nej nemám. Iba prázdny byt, kopec spomienok a to dieťa mi ju možno bude pripomínať. Aspoň trochu. Úprimne, pán Slážanský, z medicínskeho hľadiska to naozaj nie je najlepší návrh. A z etického? To je, ako môžete urobiť, keď ju milujete? Prepáčte, pani doktorka, ale to je moja vec. Nie je. Je to vec vašej ženy. A rozhodujem za ňu ja. Ak ste si nevšimli, je 8 rokov v kóme. A viem, že by to chcela takto. Tak to sa mýlite. Žiadna žena by si neprijala byť ani na sekundu na mieste vašej manželky. A čo vy o nej viete? Hana, počkaj. Je to nechutné. Hana, počula si Brunovského. Boli komé, nesvojprávna, rozhoduje manžel. Ako môže o tom rozhodovať on? On nemusí podstúpiť pôrod a komplikácie. Ja viem, ale my s tým nič nespravíme. To chceš nechať len tak? Čo mám robiť? Mám vyvolať ten potrat pozaj jeho chrbát? Ja neviem, asi. Hana, ja viem, že to tak nemyslíš. Dobre, ale je to strašne nespravodlivé. On z nej urobí ľudský inkubátor. Typickí muži, proste je im úplne ukradnuté, čo spôsobujú svojim konaním. Vieš dobre, na koho narážam. Hana, počkaj. Pozri. Pozri, ak na tomto prípade už nechceš robiť. Ja to chápem. Okay? Nie. Teraz jej chcem pomôcť. Kvôli nej. Dobre, tak ja jej tu zariadím izbu a dohodnem, aby ju nevracali do sanatória. Adriana bude nadšená, že sa to dieťa narodí práve tu. Dobre, a čo iné mám robiť? Hlavne, čo vlastne zmôžem? To je najhoršie, že nič. Musím ju zduch. OK.